Vstúpili sme do extrémne historickej starej školy, podľa všetkého školy, v Budapešti, priamo v centre Masaker Extrém. A tak si to spolu ideme čo? No predsa prejsť. Jak to tu vyzerá? Hlavne miestnosti. A tak, je to nejaké ešte náčinie, nábytok a tak. Jedna miestnosť je tu brutálna, ona je aula. A to ma hlavne zaujíma. Tam pôjdem za chvíľku. Prvo si prejdem tieto schodisko, krásne. Brutálne. Staré historické, ešte aj výťah. To vyzerá dobre. Schodisko a výťah. Tam to mala byť tá aula na konci. Ideme tam hneď, tak na to nezabudneme. Staré vysokánske dverská. Ja sme to vypratané šťastí. No a... tuto je. Masaker. Takto. Zhnité toto je fajne už. Taká škoda. Takto to vyzerá. Strop neuveriteľne krásny bol. Ten už iba spadne takedy. To je sila. Lobusa. Stave zlom. Ten strop je masaker. No, bol. Ten zhnie za chvíľu a spadne celý. To je úplne zhnité všetko. To je sila. Čo si? Tu vidíte na medzidvorie. No poď. Pecka. Takto. Obrovská krásna budova. Predlžovák tam trčí. Ideme ďalej. Zavli, kúkneme vedľa. Tuto je tiež to nádvorie. Tie nádvorie sú asi dve. A toto je taký, on je taký ten píp. Ale nerobí píp. To je ďalšie nejaká časť. Plno stolov. Tak plno zatarasa z nejakého dôvodu. Kto vie prečo? Ide sa tam brodiť po pravde? Čo? Takže dá sa tam prejsť inou kadiaľ. Kto tam je, ty kokos? Dobre, prejdem. Tak tady sa prejsť nedá, musím ísť dookola, hneď sa vám ozvem. Idem ďalej, akurát tu som chcel pozrieť toto. Tu nádvorie je pekne zarastené. Krásne to vyzerá. Hore. Zarastené brečtanom takým čpaviničom. Masakrálne to vyzerá. Bordelu napúkaného listov, je to už asi dosť dlho v takomto stave, dosť zlom. Škoda takého priestoru. A pozrieme ďalej. Nebudeme nakúkať vonka. Stoly starie. Stoličky. Klasika, to kontajner je relatívne novie. Všetko tu pozlačované. Samé haravúrdy po miestnostiach. Ďalšie schodisko. Dvere z ulice. Schodisko až tamto dade. 2 či 3 poschodia to má. No a tu máme čo? Taký akože hlavný vchod. Dvere staré. Úplne starodávne. A tuto je nič. Tu tie chodby sú riadne. Krásne. Nábytku Masaker. Je pohľad z druhej strany, tak na komín. Lavice, na to také novšieho typu. Aj skrinky. To už je takého novšieho typu. Všade samé nábytky. Extrém. Tu som bol ja.
Ďalej nič. Prázdne, všetko stoličky na úkladu, taká stará lavic. Trezor z steny vytrhnutý. Nezájem. Dvere vypílené, toto zámky, kto vie prečo. Milión stoličiek. Toto je ďalšie skrine, ešte pekné, nové. Tým je nič. Zbúchavať a znova to môže fungovať. Tam to nejaký pán je, radšej preč, mi nevidel svetla. No tu je to ťažko bez svetla. Dalo sa to obísť dookola. Ty vole, tu je všetkého namrdané. O, jak lepšie dvere. Tu bol asi pán riaditeľ. Očividne. No, pekná, je to krásna. Ozaj, že krásna skriňa zabalená. Drevená. Masívneho dreva. Nádherná. Tej nechýba ešte nič. Tá je úplne, že geniálna. Ďalší vchod. Čo tu toho je? Všetky staré nábytky. Históriu toto vonia riadne. Toto mi neznáma chodba, tu som ešte nebol do riti. Aké toto je? Poprepletané. Prepraváky, klávesnice, staré haraburdy, tonery do tlačiarne a zase kopec rova na nábytku. Stará mópa, Budapešti. A tu staré ratanové sedenie. Haraburdy. Dobre, idem o poschodie vyššie. Vôbec neviem, kde som sa dostal. Ja som tomu vyšiel, tak som úplne inde. Sú tu schody síce nejaké. Aj do dola. Idem sa tam rovno pozrieť. Keď som už tu prejdem spodok a potom pôjdem vyššie. Či tu je niečo zaujímavé. Plána beka. To aj sem, aj tam. A tu je nič. Slnka vidie, to je slnka, nič. A tu na čítačom také poklady. Obrovské to je. Prázdne, plesnivé, smradľavé. To povedal schody, pád. Prázdne, plesnivé, smradľavé, ale obrovské. Pozbiem, ale nejdem, lebo je to prázdne. Pomána beka. Schody. Toto priamo zvonku. Priamo, že zvonku. Terénik fajný. Ty kokos, hľadte. Tamto siaha. Pretože je zatopené šťastie, voda tam je. Toto vyzerá takto. Podzemie. Tu je okno otvorené, dať do nejakej časti. Tu je vonku do tejto. Toto neviem, čo je potom ono. A sa potom pozrieme. Teraz nás to nezaujíma, ale možno za chvíľku tam nakúkneme. Možno nás to o tom zaujíme. Vypínač? Nič. Ďalšie relatívne dobré dvere, ale nič tam není. Spodok je úplne holý, bosý, prázdny, ale veľký. Fakt velikánsky. A tmavý, chladný. Toto sa dali nejaké? Nikdy nič. Alebo nakúknem. Aha. Toto bol ten prechod. Toto, že čo je? Nič. Holé bosé, prázdne. A tu je tá stredná časť. Krásne toto vyzerá. Žiadna história. Toto dáva, toto je brutál. Toto je neskutočne krásne miesto. Skrojím fotky, ak to trgne, prepáčte, ale fotím. Masaker. Dobre, mohľadne idem ďalej. Skúsim nájsť niečo inš. Bye bye. Idem vyššie po schodoch, momentálne po týchto. Mal som ich tak vyššie po ruke. Idem sa pozrieť, či sa tu niečo nachádza. To bude asi prepojené s tými druhými. No a tu sme nezbytla učebne asi, alebo kto vie. Obrovské miestnosti aj dvere. Masakrálne obrovské. No tam bola asi skriňa. Alebo takedy boli dvere, ale už nie sú. Krásne, hrubé dvere.
to máme? Tu nič, ideme ďalej. Tu boli kolegovci. Pohľad vonku, keď je pekne zarastené. Hore stromky. Tamto stromok už rastie, že čatorni. Nádherné. A tu takto máme, to sú tie schody, aha. Vidíte, elektrika, nič. Dobre. Pozrieme sa aj rovno, či náhodou niečo zaujímavé. Idem rovno, keď dačne zaujímavú miestnosť, tak vám poviem, alebo ukážem, ja len tak. Ideme rovno. A nič. Prázdne miestnosti. Ďalšia prázdna malá pobočka. Takže ideme ďalej to prejsť. Ešte. Keby som žil, kde som bol, to je ako blúdisko, to celé. To je ozaj blúdisko. To sa ísť vyššie nedá, tam boli schody. Skúsim tie ešte vyššie, lebo chcem ísť až hore. Tá aula bola najviac. Také vznikla pecková. Vidíte aj? Ja to som vlastne nejako prešiel. Yes! Tu máme vyššie a ešte vyššie. To je hrozne veľká budova. Tu máme čo? Rozklad časom. Krásny. Venku. Brutál. Ale prázdne všetko. Venku máme ľudstvo. To akcip. Tam to nikde nie. Sa vysokého roku to je 1800 dačo, určite. Ale nebudem z určitosťou tvrdiť. Alebo neviem. Prázdne. Ďalej. Úplne prázdne, iba staré umývadla, dáke, to sú aké porcelán. Aha, to není plast. To je nejaký urbexáci. Ja ujímam už, čak. To už bolo, čo bolo. Ideme ďalej. Bye. Tu máme ďalšie dvere. Takže tam pozrieme. Svetlo. No to je to už dáko divne rozobraté. To máš ako úplne iný nádych. V miestnosti. Kabela všade trčia. Úplne to ináč vyzerá. Aj tie miestnosti. Vyzerá úplne ináč ako to teraz. Úplne zmenené. Toto vyzerá ako keby to bolo nanovo robené. Tieto steny. To vyzerá zvláštne. Čo by to prerábať začali, vykašľali sa na to? Je to obrovský komplex, a to je čo za vitrína? To bolo akvárium? To je zvláštne, tam dačo bolo. Ja nejdem, tu ešte nakúknem. V strede trúbky miestnosti, dosť divné. No, to čo bolo väzenie malé, či čo? Je maličký kabinet, ale teplo to muselo bývať dobre, už teraz cítim, ako tu je masaker horúčava, fuj. Tuto doprava som niečo videl ešte, nie tu, tu. Presne tá diálto. Áno. Či náhodou ešte aj tu dačo nenájdeme, dačo vhodné pre náš content, takzvaný urbex. No, ďalšie divné akvárium. Čiže nejaká strecha. Čo je to orná? Aha, tu je tá aula. Ja. Tu je tá aula. Strop. Prepadnutý, zhnitý. Tam aj železo síce, ale to je nič. Tam to je. Všadiaľ. Krásna. Není krásna, lebo je zhnitá celá. Zateká. Tá diálta cez tú strechu, asi tá diálta. Zateká, nech sa na to nestará, tým pádom to tak vedne, že to už opadlo všetko. A to je to škoda, lebo je to krásne.
Máme zase nádvorie. To je toto, tamto do tých oných som sa ešte nedostal. Do tých okienok, to neviem poriadne, ako sa tam dostať. Tuto, to. No zaujímavé, to vyzerá dobre, aj to spodné. Ja sa ešte skúsim nejako dostať, ale kaďak, prdele. No, nevadí, buď to nájdem, alebo nie, to už je jedno. Toto nie je možné, ja príde zino, kaďa zjavíte sa vy inde. Počúvam, čo za puko do ryti. Fuj. Prázdne. Ideme si skúsiť hore vybehnúť. Ešte jedno má. Tak idem tam vybehnúť, či sa tam podarí dostať. Aj. No, a ideme ešte poriť na samý vrch. To bude možno nejaký iba padláž. To uvidíme, keď tam prídem. Čo je to za miesto. Jasné, to je padláž iba. Ja kúknem na ne, ale nebudem za ako zdržiavať. Tu ešte výťaha. Haló. Padláž pekný. Fuj, to je drevsko. To je ako zvlášte robený žľab, hľadte. Pre šaláta tu na dnuka stekalo. To je teda, za to som ešte nevidel, to je zaujímavé. Tu je nejaké sanie, alebo čo? Čiže to je tento mostík urobený. A prechod je rastlinstvo zrastie, čiže aj tu zateká. Ale to tu sa horúce, jak sa zrejme. Tu vyrastá rastlinstvo priamo z dosky, či to zo spodu. V podstate to jedno, vyzerá to zaujímavo. Je to víc. To vy nechcete. Skade to bere vodu, že to zateká, očividne, keďže to je živé a zelené ešte, takže musí to zatekať. Môžem sa vrátiť, počať tú druhú stranu padlášika. Takže vymakaný padláš, ktorý zatiaľ nevadí, čak, dobre, dík, čau. Ale je to extrém. Tu je motor na výťuhu. Tady presne, konkrétne tento. No, je pekný. Ešte celý, nerozobratý. Tu je stena, to viete všetci asi. A tu ďalej sa nachádza ďalší malý padlášik. To ani behať nejdem, to je zbytočné. Tu je jejc. Ja to zateká asi tiež. Je tam dvírka. No, dobre moji. Bye bye, čus.